Je zrejme málo vecí, čo môže ešte Slovensko exportovať. Našou devízou však i naďalej zostáva folklór. Presvedčili sme sa o tom v bulharskom mestečku Komorie, nedaleko Burgasu. Na tamojšom medzinárodnom folklórnom festivale sa predstavili aj naši mladí nadšenci ľudových zvykov a tradícií z Jakubovian. Na atmosféra. Myslím si, že to bolo dobre. Súbor Barvine, ktorý prišiel do Bulharského pomoria, vznikol v roku 2000, má 25 stálych členov a pozostáva stanične a speváckej zložky. Súbor sa inšpiruje najmä šarišským regiónom. V repertoári súboru sú tance na mostce, verbung, čardáš, šarišská polka a mnohé iné. Tá, od prvého ročníka som tancovala a ma to tak privádza k tomu. Je to príjemný kolektív, radosť, baví ma to. Taký aj adrenalín, ale to zachovanie tých tradícií a také. Vedúcim súboru je Jozef Revák, hudobnú zložku vedú primáši Robert Búrik a Pavol Polomský. Táto partia mladých zožila v Pomorí oprávnený aplauz, pridali však aj čosi navrch za rytmou modernej hudby. Neodmietneme pozvanie tu na do Bulharska, pretože každé vystúpenie v Bulharsku bolo vždy dobre a super. Je to skupina ľudí, ktorá tancuje necelý rok. Čiže omladený súbor a vládim ich veľký entuziasmus, veľká radosť a chcú chvíľu robiť ďalej, tak sa to veľmi teší. Pomorie je jedným z rodinných letovísk na pobreží Čierneho mora. Leží na skalnatom polostrove v Burgaskom zálive. Jeho história siaha až do 4. storočia pred našim letopočtom. Bolo súčasťou gréckej kolónie Anchialo. Je známe svojim liečivým bahnom, vínom, gastrošpecialitami, ale aj kláštorom svätého Juraja či múzeom soli, ktorá sa tam podnes ťaží. Z bulharského pomoria, Miriam Šuška.